dievčatá, ja vás vítam u dnešného videa a dnešné video bude tutoriál na svieže jarné ličenie, keďže sa nám pomaličky blíži jar alebo už aj je jar. Záleží podľa toho, kedy tento tutoriál vyjde. Tak som sa rozhodla spraviť taký svieži jarný look, nositeľný tak ako aj na deň, tak aj s variantou s výraznými perami na nejakú večernú diskotéku. Tak ja dúfam, že sa vám video bude páčiť a teším sa s vami u ďalšieho videa. Majte sa krásne, ahoj! Tak ahoj a ideme na to ličenie. Ja, ako ste si už mohli všimnúť, som začala obočím. Keďže už ste videli tutoriál na obočie, tak som si ho vykreslila vopred, aby to netrvalo dlho, a vrhneme sa rovno na make-up a ja použijem Match Perfection v odtieni 103 True Ivory a šteček od Essence, ktorý troška prestreknem fixačným sprejom od Avonu, aby mi tie vlákna tých štetín nevsiakli príliš veľa make-upu. Nanesiem na šteček ten make-up a roztriem po celej tvári. Tento make-up je skôr vhodný pre suchšiu pleť, ale ja mám masnejšiu a myslím, že sa v pohode dá. Aj na tú masnejšiu pleť treba ho trošku viacej prepudrovať alebo dať podeň nejakú zmatňujúcu bázu alebo krém a myslím, že to bude úplne fajn. A ešte táto 103 True Ivory, je to vlastne tá stará verzia toho Match Perfection a má krásnu farbu. No a keďže máme už make-up krásne vpracovaný do pleti, tak teraz na nedokonalosti pleti a na nejaké kruhy pod očami a na rozjasnenie použijem korektor, a toto konkrétne je Rimmel Match Perfection v odtieni 010 Ivory, ktorý má takú štetinku. A nanesiem ho teda takto na kruhy pod očami, pod oči, aj na rozjasnenie, trošku na čelo, na nos a ešte bradu, aby som tú tvár krásne tak prejasnila. A opäť to vpracujem, ako ste už zvyknutí, takouto húbkou od Ebelinu z DM drogerie, ktorú tiež trošku prestreknem tým sprejom, aby som ju navlhčila, aby bola mäkšia a lepšie sa s ňou pracovalo. No a teraz to takto vpracujem do tej pleti, takto vlastne vťupávam. No a keď už máme korektor teda vpracovaný do pleti, tak ja použijem bázu pod očné tiene a toto je tá moja nová od V7 Get Set Eyeshadow Base v takom kalíšku a nanesiem ju na očné viečko štecom na korektor. Takto po celom tom viečku. Troška má takú do oranžová farbu, ale to nevadí, pretože my to krásne vpracujeme do tých očných viečok, aby mi očné tiene držali, a na vpracovanie na to použijem ten istý šteček, ktorým som roztierala make-up, aby to bolo rýchlejšie, a krásne to takto naťupem a krúživým pohybom vpracujem do toho viečka. No a keď už máme všetky krémové produkty nanesené na tvár, tak sa vrhneme na zapudrovanie. A ja dnes použijem od Dermacolu takýto kompaktný puder v odtieni číslo 4, ktorý je trošku tmavší, ale aspoň nebudem taká biela. A potom ešte rozjasním okolie pod očami pudrom fixačným od Essencu. Ale najskôr to takto všetko pekne zapudrujem týmto kompaktným, aby sa mi to nikam nepohlo a nerozpíjalo, aby to pekne vydržalo po celý deň ten make-up.
Teraz rozjasním okolie pod očami, vlastne bradu, čelo, možno aj trošku na nos a na to nanesiem Essence All About Matte Fixing Compact Powder, ktorý je vlastne takýto biely. No a keď už máme to okolie osvetlené, tak sa vrhneme na oči a ja dnes budem používať dve paletky od eStyle. No a najskôr použijem v odtieni 01 Natural. Konkrétne z tejto paletky použijem tento tieň. Ktorý nanesiem klasickým blend štecom na celé očné viečko a to od vonkajšieho kútika oka k vnútornému kútiku oka po celom tom viečku a krásne to rozblendím. No a na tú prvú farbu, keďže bola taká svetlá a trblietavá, dám ešte trošku hnedej a to tejto tu vedľa, ktorú nanesiem tým istým štecom a takým istým spôsobom. Blendíme to do stratená, aby nebolo vidieť žiadne prechody ani čiary a bolo to pekne také prirodzené, ale tejto farby nenanášame veľa, keďže to líčenie chceme také svieže, jarné. No a keď už máme farby tieto dve nanesené a dostatočne rozblendené, tak ja sa vrhnem na paletku 02 Charm, taktiež od značky eStyle a teraz použijem tento tieň. A nanesiem ho takým plochým štecom a budem ho takto vlastne nanášať na to pohyblivé viečko. Budem ho tak naťupávať do toho viečka a keďže chcem, aby tá intenzita toho tieňa bola lepšia, keďže vidím, že to nejak nechytá na to očné viečko, tak tento štecec si môžem ešte taktiež prestreknúť týmto setting sprayom na make-up od Avonu. No a teraz nanesiem ten očný tieň na ten štítec a takto ho naťupem do toho viečka. Je to taká svetlá farba, takže dúfam, že to na tom foťaku bude dostatočne dosť vidieť. A takto ho nanášam po tom celom viečku. Vidíte, že toto líčenie je dosť také svetlé, ale ja na ročky nedostávam z tých tieňov najväčšiu intenzitu, ako majú, keď chcem, aby to bolo také svieže. No a aby sme to trošku stmavšili a nebolo to až príliš moc svetle, tak použijem z tej paletky Charm tento tieň, ktorý navrstvím na ten predchádzajúci, ktorý som nanášala. Tento je skôr taký trošku do ružová a je taký trblietavejší. Tak a nanášam ho tým istým spôsobom, ale už bez toho fixačného spreju. Tieto tiene sú trošku prášivejšie, ale majú veľmi dobrú pigmentáciu, takú maslovitú konzistenciu a dobre sa s nimi pracuje, aj keď tá prášivosť tých tieňov by mohla niekomu prekážať, mne to vôbec nevadí. A komu by sa toto líčenie mohlo zdať stále trošku svetlé ako mne, tak ešte použijem tmavohnedý tieň z tej paletky Natural, a to tento posledný, úplne najtmavší, a nanesiem ho pencil brushom a to takto z vonkajšieho kútika, takto do vnútorného, vlastne takýmto pohybom, aby som to líčenie trošku stmavšila a nebolo až príliš také svetlé a možno až mŕtvolné. No a posledným krokom pri líčení očí bude
riasenka a ja dnes použijem Astor Seduction Coat, ktorá má tvar takých presýpacích hodín. A nanesiem ju teda na vrchné aj na spodné riasy. No a týmto krokom máme líčenie očí dokončené a vrneme sa na konturovanie tváre alebo teda zahrievanie tváre a ja dnes použijem bronzer Honolulu od V7 a budem ho nanášať s koseným štecom od PH Cosmetics a to vlastne takto pod lícne kosti, na čelo, na bradu. Vidíte, že ten bronzer má krásnu prirodzenú farbu, vôbec nie je taký oranžový a nanášam ho vlastne tuto po bokoch strán čela, aby som trošku aj opticky zmenšila to čelo a aby pleť pôsobila takým krásnym opálnym dojmom, keďže cez zimu som ja strašne bledá, tak aby som nevyzerala ako smrť a trošku k svetu, tak zahriem a vykonturujem tú tvár. No a posledným krokom pri líčení tváre bude licenka a toto je NYX Powder Blush v odtieni Spice, ktorú nanesiem tým istým štecom skoseným, ako som nanášala aj bronzer, trošku oklepem o ruku, aby som nebola ako Marfuša a nanesiem to takto na líčka. No a posledným krokom pri tomto líčení budú pery a ja použijem takúto krásnu ružovú od Essence, čo je v odtieni 12 Blush My Lips a mohli ste ju vidieť v nákupoch za mesiac február. No a vidíte, že toto je krásna taká kriklavá, naozaj veľmi neónová farba. No a pre toho, kto nemá rád takéto výrazné pery, tak tu mám ešte jednu variantu. To je rúž od Avonu, ktorý má takú mauve farbu a presne aj v tomto odtieni, a to konkrétne Matte to Mauve, takáto krásna fialová, alebo s takým nádychom do fialová. No a mne sa osobne páči skôr táto varianta s tým mauve rúžom. Tak a toto už by bolo celé video. Ja dúfam, že sa vám svieži jarný look páčil a majte sa krásne. Ahoj!